Minulý týždeň zavítal k primátorovi mesta a následne na prehliadku zimného štadióna bývalý hokejový útočník, najlepší strelec v histórii slovenskej reprezentácie, víťaz Stanley Cupu s Pittsburghom Penguins, no a v súčasnosti prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja Miroslav Šatan. Táto slovenská hokejová legenda zavítala k primátorovi mesta minulú stredu popoludní v sprievode najvyšších predstaviteľov Martinského hokejového klubu. Tém na spoločnú diskusiu mali páni hneď niekoľko, no tou najzásadnejšou bola otázka nedostávanej tréningovej haly. No ja veľmi pekne ďakujem pánovi Šatanovi, že ako jedno z prvých miest svojho prezidentovania na čele hokejového zväzu si vybral mesto Martin. Viete veľmi dobre, že mesto výrazne podporuje mládežnícky šport. No a viete aj to, že chceme dokončiť tú tréningovú hokejovú halu, takže s pánom Šatanom sme o tomto jednali. Pán primátor je, myslím si, že motivovaný a nachystaný, aby takisto bol nejakým tým hnacím motorom tej snahy, aby sa tu tá tréningová hala dobudovala, pretože tam už naozaj stojí nejakých možno viac ako 10 rokov nedostávaná, takže aj my ako zväz, Slovenský zväz ľadového hokeja, určite budeme sa snažiť byť napomocní, aby sa to dokončilo. Hľadáme možnosti, ako to čo najekonomickejšie, ale hlavne čo najrychlejšie dokončiť. No a viac menej dohodli sme sa na postupoch, ktoré by mali nasledovať, čiže budeme o tomto intenzívne jednať a ja verím, že toto stretnutie v konečnom dôsledku bolo síce prvým, ale nie posledným, ale že výsledkom tých ďalších stretnutí bude, že tá tréningová hokejová hala v Martine bude veľmi rýchlo dokončená. Čiže bola by tá možnosť aj nejakej pomoci zo strany Slovenského zväzu ľadového hokeja? Tak dohodli sme sa, že o tomto nebudeme ako nejak konkrétne ešte informovať, ale budeme robiť na tom, aby naozaj to financovanie nebolo len z jedného zdroja, aby to boli viaceré zdroje. O tomto budeme v najbližších dňoch jednať. Tak určite to bude stať nejaké financie, ale samozrejme, že hlavným nejakým investorom toho by asi malo byť tu na mesto alebo nejaké lokálne zdroje a zväz by bol iba nejakou menšou časťou napomocný alebo takou nejakou motiváciou, aby sa to vlastne mohlo uskutočniť. Hneď z mestského úradu viedli kroky Miroslava Šatana priamo na zimný štadión a tým len potvrdil to, čo pri svojej kandidatúre na pozíciu prezidenta Slovenského zväzu ľadového hokeja deklaroval. Ja som už počas kongresu, ale aj pred kongresom som povedal, že teda ak budem zvolený, ak si teda kluby vyberú mňa, aby som teda bol prezidentom Slovenského zväzu ľadového hokeja, tak sa budem snažiť každý jeden klub navštíviť, takže to je teda aj dôvod mojej cesty sem. Pána Šatana som videl strašne dávno, ešte keď hrával aktívne hokej. Ja si myslím, že je to vzácny človek a že pre Slovensko je dobre, že sa vrátil na Slovensko a že snaží sa pomáhať hokeju a pokiaľ sme spolu hovorili, snaží sa pomáhať predovšetkým hokeju mladých chlapcov a myslím si, že toto Slovensko potrebuje ako sol. Určite tých problémov v slovenskom hokeji je veľa a samozrejme snažíme sa nájsť teda čo najviac nejakých riešení. Zatiaľ je to tak, ako slovenský hokej v posledných rokoch je to v takom nejakom móde, by som povedal, kedy sa snaží prežiť z roka na rok. To vidíme na problémoch tých klubov, každého jedného, teda, s ktorým sa bavíme. A my chceme, aby tá vízia bola trochu dlhodobejšia, aby to nebolo len o prežívaní z roka na rok, ale aby sa tu nastavil aj nejaký systém práce na ďalších možno 5, možno 10 rokov a aby sme tu mali o nejaký čas aj nejaké výsledky.